Poď, poď. Poď, poď, poď. Poď, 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 poď. No jasné, poď. Poď, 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 poď. Poď, poď, poď. Dobre, dobre, poď. Nevadí. Poď, poď. Aspoň si nespadol. Ale pozri, ako keď ja na rebritku by som šiel. Žiak? To je žiak? Poď, poď. No pome, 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 pome. Ber ho, ber ho. Nová lajna. No poď, poď. Poď, poď, poď. Hopni naňho, pome. No už poď. Svetelský maratón čistý. Poď, poď. Tak som rada, len to boli to nejak providú. Kde je Bartová? Toto rovina není, no. Poď. Dobre. Poď, poď, dobre. Bacha, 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 dobre, dobre. Poď, poď. Do piče. Ber ho! Komu ty tu? To keď spadne, tak... Ale není to ten prvý, čo išiel hore? Pome, pome, poď, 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 poď! Vezmi si život! Pome, poď, poď! Dobre, Braňo, opatrne, opatrne. Prebehni to, poď, poď. Sadni, nasadni na ňu. Ale už seď! Sadaj! Poď, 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 poď! Poď, nie, nie, nie! Dvíhaj to, poď, poď! Poď, poď, poď! No pome, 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 pome! Čo robíš? Nevadí, poď, poď! Pome, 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 poď, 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 poď! Púšťaj! Dobre, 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 dobre! No pome, poď, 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 poď! Dobre, dobre, dobre! No poď, poď, poď! Poď pekne, poď, poď, poď! Dobre, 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 nie! Dobre, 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 dobre! Dobre, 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 poď, poď! Poď! Poď, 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 poď! A ďalší! Pome, poď, poď, poď! Ej, ej, ej! Nie, nevadí! Kde ideš? Dobre! Piče? Ber to! Stávaj, ty lemia vyjebaná! Ber to, ver to! Ja si na nákupoch! Boha, púšťaj! Poď, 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 poď! Nevadí! Mišo, poď! Poď, poď! Poď sem, poď, poď! Dobre, poď, poď! No poď, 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 poď! Poď, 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 poď! To je Peňa, poď, poď!